Tak toto je v podstate 0. ročník, volá sa Tábor detí a mládeže horskej služby a ide nám v podstate o to, aby sme si vychovali nejakú nastupujúcu generáciu horských záchranárov dobrovoľných. Teda, lebo si myslíme, že dobrovoľných horských záchranárov nikdy nie je dosť. Tak prihlasilo sa nám nejakých cez 70 detí, ale kapacita naša je obmedzená na 40 kvôli stanovým podsadám, v ktorých vlastne bývajú. Snažíme sa, aby tu decka získali vedomosti týkajúce sa v prvom rade nejakej pomoci vlastne v horách. A to sa týka hlavne teda zdravotnej nejakej prípravy, ošetrenia nejakých základných poranení alebo niečo, čo by sa im určite teda mohlo zísť niekde. Potom sú tu základy vlastne skalného lezenia, teda záležitosti týkajúce sa uzlov, uzlovej techniky, nejakého materiálu horolezeckého a materiálu, ktorý sa používa v záchrankách v horskom prostredí, technické transportné prostriedky, ktoré používa horská služba pri záchrane, improvizované prostriedky, zvozné a transportné. Prvorada pomoc v horách, keď niekto sa vyskytuje a niečo sa stane, tak je kamarátska pomoc. Deti sa naučia aj v podstate nejakej základnej orientácii v teréne, aj orientácii v mape, zorientovať si mapu a podľa buzoly si vedieť vypočítať, dajme tomu nejaký azimut pochodu alebo trasy, ktorou vlastne chcú ísť a potrebujú sa niekde dostať, alebo podľa okolitých vrchov alebo nejakých bodov, ktoré vedia v mape určiť, zorientovať sa, kde vlastne sú.